Pil si. Toto je srasi. Erik, ja ťa mám strašne rád, ty kokot vyjebaný. Ja ťa mám strašne rád. Počúvaj ma, ty. Ja som srasi. Ja som tu som dal tu rap. Ja som dal rap. Ja som dal trap. Ja som dal rap. Ja som tu stále. A ty nemôžeš s tým nič spraviť. Lebo ja som tu stále. Ja som Mare. Chytil som kapra. Kapra? Meter Kapra 42. No kapra vo februári, no isto. Ticho do piče. Ale ti... Vlafo, ja som chytil kapra. Meter 42. A meter 42 kapra. Som chytil som ja kapra. Lebo som ja. A ty si nechytil nič. Lebo si úplný bič. Ja som tu pil si. Sadni si. Sadni si, Sadni si. Sadni si. Ja som prekopanú scénu. A ty si nič. Lebo si nechytil ani kokot. Ja som chytil kapra meter 43. A ty si piči. Ja som chytil kapra 43. Meter 43. Takýto veľký. A ty si piči. Ja som piči. Ja som pil si. A ty si v kurve, lebo si piči. Počúvaj ma. Toto je môj rap. A to je svoj rap. A ty si piči. A ty si lebo piči. Ty si sadni si. Ja nesadnem. Ja som pil si. A ty sadni si. Počkaj. Sadni si. Sadnem si. Lebo ja som pil si. A ty si chytil kapra meter 43. A ja som chytil kapra 63. Kokot barani. A idem sa vysrať, lebo ja som piči. Kurva, ja nedostanem ani na kľúčku. Ale však ja ti to otvorím, kamo, pohoda. Ja nedostanem ani na kľúčku, sadni si. Však ja ti pomôžem. Ja na 3 razy chytím kľúčku. No však íď, teraz. Raz, 2, 3. Ideme. A ty si chytil kapra si? Sadni si. Lebo ja som chytil, ja som pil si. A ja som rap si. Ja som MC. Ja